Dobré ráno. Wow. Poďte si so mnou urobiť rannú hygienu. What's up? Krok číslo 1. Oholiť sa. Krok číslo 2. Niečo korejské na čistenie pleti. A krok číslo 3. Vitamín C. Idem si urobiť raňajky. Back to the future. Dobre, natočil som raňajky, teda mal som nastavenú kameru, ale nenatočil som ich, lebo som asi neviem čo, opitý. Dal som si 50 gramov tohto heifer porridge ovsená kaša, dal som si 200 ml tohto nízkotučného mlieka, dal som si 35 gramov tohto proteínu Snickers my... A teraz som to hodil do mikrovlnky na 2 minúty, keď to vyberiem, dám tam ovocíčko, to už natočím, sorry. Bum, tak toto vyzerá po 2 minútach. Možno som dal trochu bez mlieka, ale je to úplne jedno, nevadí to. Čo je tvoja úloha? Zoberieš si toto, mrazené ovocie, výborné, 100 gramov. 108 gramov som chcel povedať. A teraz to hodíš zase na minútu do mikrovlnky. Výborné. Bum, hotové jedlo. Krásne. Je to absolútne nechutne vyzerajúca hmota, ale keby ste vedeli, jak to chutí, každý, kto to kedy mal, vie, ako to chutí. Dobrú chuť. Čau fellas, bol som v posilke, bol som v obchode, kúpil som si nanočíky, takéto maličké nanočíky. A teraz čakám na kolegu a ideme, lebo prosím pekne, v nemeckom McDonalde je prosím vás pekne von Japan bis Portugal. Takže je tam z Japonska, z Grimace Shake, je tam veci. Takže ideme do Mekáču hneď to všetko koštovať. Zlá správa pre moju peňaženku a zlá správa pre moju dietu hlavne. Ale bohužiaľ treba podstúpiť riziko obezity, keď sa nedieje niečo takéto v McDonalde. Život je boj, život je ťažký. Ja sa hlásim z auta, nie z môjho auta, to vám poviem neskôr, že prečo. Čau. To je Samurai Mac, to je Japan. To je z Japan. Philly cheese steak. To je toto. Boom, UK in the house. Garlic pepper McNuggets. Úplne obyčajné nuggetky. Toto, black soy sauce. Teším sa. A peri peri style sauce. Výborné. Samozrejme Cola Zero. No vyzerá to ako asfalt. Asfalt. I 0 do 10. 0. Ja neviem. Neviem, idem to zjesť a pocity budú neskôr. Čo sa deje teraz?
Idem vám zhodnotiť veci z McDonaldu, pretože som včera nestihol. Nemal som čas ani chuť, bo som došiel domov o polnoci. Nechcel som to natáčať v noci, takže poďme na to. Mám screenshoty toho, dám vám ich aj sem, že idem po porade, idem veci. Samurai Mac. Wow. Samurai Mac, úžasná vec. Pochvalujem si, určite pôjdem na to znovu. Samurai Mac je pre mňa ekvivalent nejakého Swiss Kingu asi, zo syrovej sezóny. Veľmi dobré, odporúčam každému, kto kedy bude mať možnosť. Samurai Mac, výborná. To hodnotím 9,5 z 10. Bolo by to desina, lenže je to maličké, takéto malé. Philly cheese steak. To bol ten veľký chuj. Bum, tento. Hrozné. Angličania, môžete zahambiť. Fakt. Bolo to suché, bolo to hrozne suché. Nebola to vôbec chuť, čo sa aj keby žijem podrážku. Takže toto hodnotím možno tak 3, fakt 3-4 max, akože to, a to 4 len pretože to je proste bielkovinová bomba. Garlic pepper chicken nuggets. Boli to obyčajné nuggetky, vôbec to nechutilo ako, akože bolo to cítiť garlic pepper trochu. Skôr ten pepper, jak ten garlic. Ale aj tak možno 6, lebo nuggetky samé o sebe sú dobré. A toto bolo podľa mňa akorát tak pokazené. Takže toľko k tomu. Black pepper soy sauce. Asfalt, takzvané. Smola. Dobre? Neviem, 0 z 10, lebo to proste nemalo chuť, chutilo to ako korenie iba. Nejaká korenistá omáčka, ale to všetko nebola tam vôbec cítiť soy sauce. Len to vyzeralo tak, že to nemáš konzumovať. Proste nemám nič viac čo k tomu povedať. A nakoniec som mal peri peri style sauce, to bolo výborné. Chutilo to jak samurai sauce z pumpy, zo šalky alebo tak. To bolo dobré, to sa mi páčilo. Bude part 2 ochutnávanie z McDonaldu, lebo nové produkty prichádzajú až neskôr v mesiaci alebo budúci mesiac v auguste. Speed je na Slovensku. Prosím pekne, alebo už není? Speed bol na Slovensku. Nemám rád to, že proste ľudia sú jebnutí. Takže však ja rozumiem, že Speed je hviezda a všetko je jedno s druhým, ale sú momenty, kedy som rád, že žijem v Nemecku, ale akože ego to zavraždil, no, frajer. To Durejnou. Tak môj plán bol, že zobudím sa o 8:00, natočím toto a potom natočím druhé video, ale nejako som to potiahol do 12:00, takže... Ale dobre je na tom všetkom to, že je iba sobota. Čo akože som bol včera zmetený moc, že čo je za deň. Včera som si myslel najprv, že je nedeľa, potom, že je sobota a potom až bolo povedané, že je piatok. Takže som sa 3-krát pomýlil vo víkende. Včera som zjedol tak 3,5 tisíc kilokalórií a vôbec sa necítim zle. Čo z toho vyplýva? Začnite cvičiť, dobre sa stravovať a keď si raz dáte nechutné obrovské jedlo, kalorické, nezdravé, masné, vyprážané, tak sa budete cítiť v pohode. No, vlastne teraz vám môžem povedať o svojom aute. Bol som v Mníchove. Nemohli ste vidieť, lebo som natáčal, ale nevydám to, ako som dal na Instagram. Môj Instagram je tu. A môžeš dať follow aj tu. Aj tu. OK. I'm back. Prišiel som domov, idem si, reku zapálim si a počujem divné zvuky. Dám vám sem video. Tak som sa na to pozrel, že čo to je. Neviem, čo to je. Ja nie som mechanik, ani technik, ani nič takéto podobné. Bol som mierne znepokojený, že sa ani nedostanem domov. Dostal som sa domov a teraz moje auto stojí preč. Je o to, že proste išiel som na druhý deň do servisu. Normálne som sa objednal všetko. Pozreli mi auto a
A vedel som, že mám dosť veľký problém, lebo normálne sa objednáš na takú prehliadku, aspoň to tak funguje, a zaplatíš za tú prehliadku, 30 € sa platí za tú prehliadku. A vedel som, že mám problém, keď som povedal, že idem zaplatiť, hneď ako vycúval z tej garáže, a on takto na mňa máchol rukou, že... Vtedy som vedel, že... že čo je veľmi zle. Že mám pokazané turbo, treba vymeniť všetky 4 cylindre, aspoň vstrekovače, alebo vstreky, alebo tak nejak sa to volá, čo ja viem. Také veci. Však to v tom videu asi to je to ono. A stacia hadica je pokazená. Najhoršie na tom je to, že som mal kúpcu na to auto a v ten istý deň, ak mi volala tá pani, že chce kúpiť odo mňa auto, tak v ten istý deň sa mi proste pokazilo to auto. Čo z toho vyplýva? Nič. Tento biznis model nie je pre každého. A je dosť teplo inak ako. Počúvate ma, čo je party shore? Wow. Videl som jednu časť, ani nie celú. To je za kokotinu. Takže ja nesúdim Mark Marquizu, ani Vojo, ani producentov, ani režisérov, ani scenáristov, neviem či scenáristov, ale nesúdim nikoho z nich. Ja súdim tých ľudí, ktorí tam účinkujú. To čo je, to je úplne opičáran. Tak ešte nemám vôbec za sebou rannú hygienu. Rovno som to išiel natočiť, že z fleku, jak som sa zobudil. Zobudil som sa presne pred 28 minútami a už 23 minút sedím vonku. Dobre, ne? Včera som strihal jednu časť tohto vlogu a baví ma to, strašne ma to baví. Lenže neviem, aký formát mám točiť. Viem, že chcem točiť také, že čo sa udialo za týždeň, také vlogy akoby. Ale v živote sa toho zase tak veľa nedieje, takže neviem, či mám robiť to, čo sa deje vo svete, alebo na Slovensku, alebo tak celkovo. Lebo ja som... Sorry. Ja som chcel točiť veci, čo sa deje akože na Slovensku alebo vo svete, lenže ja to mám úplne piči, som zistil. Raz za čas niekto pošle s chalanov mojich do skupiny, že toto sa udialo a neviem čo, ale skôr ako mím, než ako reálnu, serióznu vec a nikto to potom nerieši, že za 10 minút zabudneme, že sme to poslali. Neviem, som zmetený. Potrebujem radu v komentároch. Už som dostal jednu skvelú radu, že si mám vypnúť autofokus, lenže neviem, jak sa to vypína. Takže Ero, prosím ťa, daj mi tutoriál, naštuduj si to a potom mi to príde vypnúť. Dík. Už iba týždeň a ideme na Slovensko. Idem na Slovensko, viete, jak prosím pekne? Motýl. Príde pre mňa mechanik, náš taký rodinný známy, Frya. Príde aj s jeho neviem kým, on príde na odťahovke, takže odťahovkou vezmeme moje auto a ja pôjdem s ním domov, to je aký luxus. Dúfam, že zaplatím jemu za benzín a odťahovku zaplatím. Teším sa. To auto podľa mňa není až v takom zlom stave, že by sa nedalo spraviť. Akože dalo, tu v Nemecku by to stalo podľa mňa strašne veľa, ale inak normálne by to podľa mňa nestalo vôbec, že hrozne veľa peňazí. Takže lebo som si istý, že ten môj mechanik má určite niekde v šuflíku turbo pri posteli, aj cylindre, takže myslím si, že pre ňoho oprava tohto problému nebude vôbec nejaká finančne náročná. Pre mňa však áno, lebo mňa ojebu na hocičom. Ja viem o autách, že proste idú dopredu, dozadu a točia volantom. Nie auta, ale ľudia v autách točia volantom. Späť k tomu, čo som hovoril, je, že potrebujem radu nejakú. Čo mám točiť? Určite budú 3 týždne budú vlogy z toho, ako sme opice všetci chalani, lebo určite to nenechám len tak. Celý Grape bude určite natočený. Teším sa jak blázon. Na nasledujúce 4 týždne, ak odrátame jeden ešte pracovný týždeň, tak 3 týždne zábavy, by som toto nazval. Idem domov v sobotu. Idem v sobotu hneď po auto nové, akože idem sa pozrieť na neho, nejdem ho hneď kúpiť, ale pravdepodobne ho kúpim. Uvidíme v akom technickom stave bude, čo zase pre mňa znamená, že jazdí. A hneď v sobotu, jak prídem, tak idem ku kamošovi a tam budem bývať.
Lebo som sa dozvedel, že moji rodičia idú na dovolenku, prosím pekne, a nepovedali mi to. Takže som si vybavil dovolenku presne vtedy, keď oni idú síce na týždeň, ja idem na 3, takže určite budem s nimi, ale tak nečakal som, že dojem domov a neuvidím ich hneď prvý týždeň. Bože, milujem víkendy, keď nepijem. Keď pijem, tak ich nemám rád veľmi. Piť sa má v strede týždňa.